Stratil som vieru v zázraky. Milí priatelia, bratia a sestry, možno si poviete, čo to rozprávam za slova, ako z mojich úst môžu výjsť takéto slova, takáto veta. V našom živote kážeme o Ježišovi. Sme veriaci ľudia, ak aj verím počúvate toto zamyslenie, Pán Ježiš Kristus a Svätý Boh pre vás iste veľa znamená. A častokrát v živote počúvame jeho slovo, tešíme sa z toho, čo robí pre nás a ako sa o nás stará. Ale v poslednom čase zažívam, že napriek tomu, že počujeme jeho slovo, častokrát hovoríme o tom, že sme veriaci ľudia, že mu dôverujeme a tešíme sa z toho všetkého, čo on pre nás urobil, predsa nám chýba viera v zázraky. V dnešnej dobe nad tým rozmýšľať, čo je to zázrak Boží, je veľká vec. Kážeme o tom vo svojich kázniach, hovoríme na zamysleniach, stretávame sa s ľuďmi a hovoríme o tom, aké veľké veci Pán Ježiš učinil. Ale ako keby sami pri sebe, vo vlastnom živote, v cirkvi, v cirkevnom zbore si hovoríme, ale asi dnes sa to už nedeje. Pán Ježiš asi už nechce dnes zázraky robiť. A veriť v ne, no radi by sme boli, keby sa zázraky diali, ale my sa aj uspokojíme, keď tie zázraky nebudú. Prečo to hovorím? Lebo mnohokrát vidím, ako v živote málo dôverujeme Pánu Bohu. Vo svojich cirkevných zboroch povieme, v tomto cirkevnom zbore už besiedka nebola 15 rokov. A asi nie je nádej, aby už bola. Mládež sa nestretáva, lebo mladí dnes nemajú záujem. My nemáme také či onaké stretnutia, lebo ľudia to nechcú, nepotrebujú, nedožadujú sa toho. Pán Ježiš však Marte, ktorá prišla o svojho brata Lazara, povedal, či som ti nepovedal, ak budeš veriť, uvidíš slávu Božiu. Veriť v zázraky je dôležitá vec a častokrát naše oči i skúsenosť nám nahovárajú, toto nebude dobré, z toho nič nebude, my to nezvládneme. Keď riešime na našich presbyterstvách častokrát otázky možno našich budov a financií, tak si povieme, ľudia nebudú chcieť prispieť, my to nezvládneme, budú sa ľudia hnevať, budú sa búriť. Prečo tak, bratia a sestry, rozmýšľame? Prečo máme tak slabú vieru a nedôverujeme Bohu, ktorý môže konať predovšetkým zázraky i v našom srdci? A tak sami svojou nevierou či malovernosťou odrádzame ľudí. Keď radšej sa zastávame toho, aby sme sa nepustili do veľkých, možno zázračných vecí. Keď sami nemáme veľkú dôveru v to, aby sme skúsili niečo, čo mu mnohí pred nami povedali, to nevíde, to sa nedá, z toho už nič nebude. Pán Ježiš nás k tomu vedie, on je živý, mocný Boh v tejto našej cirkvi, v tomto svete. Skúsme mu dôverovať a spoľahníme sa na to, že on je ten istý Boh, ktorý sa nezmenil a ktorý môže konať zázraky i dnes a pri nás. A nemusíme dnes hovoriť, máme málo peňazí a veľa musíme platiť do cirkvi, finančného zabezpečenia, alebo neviem ešte kam. Ľudia to nebudú chcieť. Nemusíme si ani zúfať nad tým, že môžeme v cirkvi či v zboroch robiť nové projekty pre ľudí, pozývať ich, volať a skúsiť niečo, čo sme možno už dlhé roky, alebo možno vôbec ešte nezažili. Ak budeš veriť, uvidíš slávu Božiu. Sme cirkvou, ktorá dôveruje mocnému Bohu, ktorý s nami učinil veľké veci. Nestrácajme preto vieru a dôveru v Pána Ježiša Krista. Ale buďme ľuďmi, ktorí v prvom rade veria v jeho moc. A potom aj prosia, Pane, zmeň moje myslenie, moje srdce tak, aby som veril v tvoju moc a slávu a očakával zázraky od teba. Iste ste už počuli príbeh o tom, ako jeden farár v kostole zvolal ľudí, že sa budú modliť a budú prosiť za dážď. Keď ľudia prišli, on sa ich pýta, a kde máte dáždníky? Aká je vaša viera, keď ste sa prišli modliť za dážď a dáždníky ste si nezobrali? Prajem nám všetkým, aby sme nestratili vieru v zázraky. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste,
Veď nás vo svojej moci, sile k tomu veriť tvojim zázrakom. Veď nás, aby sme predovšetkým tebe dôverovali, že ty, Duchu Svätý, si mocnejší ako všetko na tomto svete. Amen. Hviezdu